Ďakujeme, tak som rád, že sa vám darí podľa toho hrať a že vám to robí radosť. Ďakujem pekne. Tak ďakujem. Ešte to je pre mňa. Teda... Ďakujem pekne. Ďakujem. A ešte sa chcú odfotiť s tebou. Tak sa nejako naskladajte pekne. Nie okne, ale tam ku... Doľava viac, aby okno nebolo vidno. Bo to bude odrážať sa. Ani nikomu. Tuto, tu, viacej... Do tej strany, aby okno nebolo vidno, aby okno nebolo vidno. Aha, dobre. Vypíšajte na telkávku. No choď, napadni. Choď tam. Poďte. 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 Poďte.